want to welcome everybody to, I guess it's the last presentation for this camp meeting. Takže chcel by som všetkých privítať na poslednej prezentácii tohto camp meetingu. As you've been reminded online, we do have A one more ako study vám bolo povedané this evening, online, which will be a Q&A. máme ešte jednu štúdiu dnes večer, čo budú otázky a odpovede. Let's open with a word of prayer. Takže môžeme začať modlitbou. Holy God, I want to give you praise and thanks for all that Svätý you Bože, do. chcem ti dať vďaku a chválu za všetko, čo robíš. You've brought us through this camp meeting safely. Ty si nás previedol cez tento camp meeting bezpečne. I hope that we have individually and corporately had some clarity in questions that we may have had. A ja dúfam, že sme mali možnosť jednotlivo aj spoločne dostať nejakú jasnosť v tých otázkach, ktoré sme mali. In this final presentation that we're together, please continue to be with us. A v tejto poslednej prezentácii, kedy budeme spolu, prosím, buď naďalej s nami. In Jesus' name, amen. V Ježišovom mene, amen. So I don't know if anybody else has got any thoughts about Neviem, či the question niekto I've ďalší posed. má nejaké myšlienky ohľadne otázky, ktorú som dal. During the break, a few of us were speaking. Počas prestávky zo pár And- ľudí hovorilo Elder Tabo reminded us a of a starší basic Tabo nám concept that we pripomenul have. taký základný koncept, ktorý máme. The time of the end, Čas konca, increase of knowledge. zvýšenie poznania We'll now call this the formalization. a formalizácia. Sorry, let me check what's gone wrong. Oh, okay. I wasn't sure if it was my end. And the shut door. A zatvorené dvere. So we're all familiar with this pattern. Takže nám je všetkým dobre známy tento vzorec. And I'm just going to put it the way he did. A ja to poviem takým spôsobom, ako to urobil on. That there's this testing period as indicated. Že je tu toto skúšobné obdobie. So I spoke in the last presentation about the great test. Takže v poslednej prezentácii som hovoril o veľkej skúške. Obviously everybody understands the implication of the word great. A očividne každý rozumie tej implikácii toho slova veľká. We could also substitute that word for the final or the last test. Môžeme tiež nahradiť to slovo tou poslednou alebo finálnou skúškou. And without trying to misquote him, I think he said something along these lines. A bez toho, aby som ho nejako zle interpretoval, on sa snažil We always believed to citovať nejako takto, that this message, že vždy sme verili, že toto posolstvo, I'm going to call this an unsealing. toto nazvem ako The unsealing of this message at the time of the end was salvational. Odpečaťujúce posolstvo bolo vždy spásonosné. For those people in our midst who aren't persuaded that the Sunday law issue is salvational, Takže tí ľudia, ktorí hovoria, že toto
je I guess you'd spásonosné? have to ask yourself the question, has something changed in your thinking Myslím, že by sme sa mali spýtať otázku, že zmenilo sa niečo v našom myslení? from what we have taught in the past, what we have built upon, Od toho, čo sme učili v minulosti a na čo sme stávali? or if you have another way to explain your position. Alebo či máte nejaký iný spôsob, ako vysvetlíte svoju pozíciu? So, does anybody have any comments or thoughts? Máte niekto nejaké komentáre alebo myšlienky? So, before I speak any further, we had two questions at the end of our last meeting. Ako budem hovoriť ďalej, mali sme dve otázky na tomto camp meetingu. My question would be, or I should say that I believe that the date is salvational. Takže ja verím tomu, že ten dátum je spásonosný. Moja otázka by bola, kedy sa to stane spásonosné? Poznať ten dátum. If you took this line that's shown here, ak vezmeš túto líniu, ktorá je tu ukázaná, and we were to use this template over the Sunday law dispensation, a chceli by sme použiť túto šablónu na tú dispenzáciu nedeľného zákona, one person might tell you it would be here, jeden človek by vám povedal, že bolo by to tu. and another one might tell you it would A be ďalší here. by povedal, že by to bolo tu. So we may not be clear when it becomes salvational. Takže možno nie je jasné, že kedy kedy sa to stane spásonosné, či už je to na jednotlivej alebo spoločnej úrovni. But before we were to answer that question, ale predtým, ako by sme odpovedali na túto otázku, it would be the one that I asked whether or not we actually believe it's salvational. A bolo by to najprv, že či veríme, že je to spásonosné. So I'm going to avoid your specific question. Takže ja sa teraz vyhnem tvojej konkrétnej otázke. Remind us. I've asked two questions now. Teraz nám pripomenie, že máme dve otázky teraz. Is it salvational je to to know spásonosné this event? Poznať túto udalosť? And then question 2. A potom otázka 2. Is it salvational to know that you're in this dispensation? Je spásonosné vedieť, že sme v tejto epoche? And we didn't seem to be in consensus that these were salvational matters. A vyzerá, že nie sme úplne v zhode, že toto sú tie spásonosné záležitosti. And that's why we had the discussion. A to je dôvod, prečo máme diskusiu, that's shown on the graphic here, ktorá je tu ukázaná na tejto grafike, where Holy Tabor reminded us that we used to teach kedy nám starší tabor pripomenul, že zvykli sme učiť, these waymarks were salvational matters. Že tieto milníky a tieto línie boli spásonosné záležitosti. It's not the theoretical belief in this pattern, it's the experience that you go through when you live this. Nie je to nejaká teoretická vec, ale je to taká živá skúsenosť, keď žijete v tomto vzorci. I kind of skipped over most of your question, I guess, Jonathan.
Ja som asi preskočil väčšinu z tvojich otázok, Jonathan. Mal si ešte nejakú inú pointu? Debbie? At the end of the last meeting, na konci posledného stretnutia, to, čo som chcela povedať, je, že na prvom stretnutí I had answered a question that you had posed. Ja som zodpovedala na otázku, ktorú si dal. Is knowing the date salvational? Je to poznanie dátumu spásonosné? During the first study, počas tej prvej štúdie, shortly after I was providing my answer as krátko potom, ako som povedala, že to nie je spásonosné, I came to understand more clearly what your question was. A potom som nejak bližšie porozumela, že čo bola tvoja otázka. And I changed immediately to know a that my answer was it's salvational. Ja som okamžite to zmenila z toho, že tvoja otázka odpovedie, že je to spásonosné, tak chcem, aby to bolo nejak zaznamenané. The not knowing, že nepoznanie, as you just described, where one may say it's here, another there. Tak ako si povedal, že jeden môže povedať, že je to tu, druhý môže povedať, že je to tu. Was what I misunderstood. Bolo to, čo som ja nepochopila. I believe it's July 18th. Ja verím, že je to 18. júl. But the discussion on bookending, ale tá diskusia o tom, že kedy to končí, to me indicates a process. Mne indikuje, že je to proces. More to do with the election. A má to čo dočinenia s tými voľbami. But at the same time, I believe that the point. Ale zároveň verím, že ten bod nedeľného zákona začal 18. júla. A ja verím, že poznanie tohoto bodu je spásonosné. A vedieť, že sme v tom období nedeľného zákona, je spásonosné. And I didn't hear Elder Tabo's bit of discussion in the break, but nepočula tú diskusiu staršieho Taba cez prestávku, ale súhlasím s tým, ako si zosumarizoval tú pointu, ktorú on robil. Takže to som chcela pridať k tomu. Elder Tabo, would you like to make a comment? Starší Tabo, chcel by si urobiť komentár? To help us. I think you summarized the point as I laid it out. Myslím, že to bolo zosumarizované, tá pointa, ktorú som dal. Maybe I think the only thing I'll add is an anecdote. Možno tu pridám nejaký vtip alebo anekdotu. Which is, I think, my observation and experience from 2009. Že moje pozorovanie z 2009. Through the dispensations, through to the midnight cry. Cez tú epochu
a cez to polnočné volanie až k tej prítomnosti. A very strong emphasis used to be placed on holding on to the lines. Veľmi silný dôraz bol držať sa tých línií. And that there is safety in že je tam being bezpečnosť. Grounded and in any controversy. Byť ukotvený v akýkoľvek kontroverzii. Consulting the lines and the prophetic pattern. Konzultujúc línie a prorocký vzor alebo vzorec. Along with, our principles of interpretation. Spolu s našimi princípmi a interpretáciou. Či som to dobre pochopil. So all I sought to do was to bring the question back. Takže to, čo som robil, je, že priniesol som tu späť tú otázku. To that fundamental consideration. Tomu základnému zváženiu. Is what of the lines that form our model for, že tie línie formovali ten náš model. Ktoré sú tie línie, ktoré formovali ten náš model? About the nature or character of the messages that are unsealed in each dispensation. O tom charaktere toho posolstva v tej každej epoche. And of course I think the point was made that Samozrejme bola spravená tá pointa, that the midnight cry message is equality. Že polnočné volanie, posolstvo polnočného volania je rovnosť. And this was being juxtaposed against dates and the importance of understanding dates. A toto bolo dané do juxtapozície s tými dátumami a s porozumením tých dátumov. But, the message of equality is couched in prophecy. Ale to posolstvo rovnosti je nejak dané v tom proroctve. You can't separate it from the dates. Nemôžete to oddeliť od dátumov a dôležitosti porozumenia im. Understanding the dates, the players and porozumením dátumov tým hráčom a tým udalostiam. All that is bound up with the concept that the test for this time is the message of equality. Všetko to je dané v tom koncepte a v tej skúške o rovnosti. I think it would be dangerous to develop an understanding where you kind of see them as separate. A myslím, že by bolo nebezpečné vyvinúť nejaké porozumenie, že je to také oddelené. So, in my mind, takže v mojej mysli we have all the freedom máme plnú slobodu to share different concepts, different understandings, zdieľať rôzne koncepty a rôzne porozumenia a veriť rôznym konceptom a porozumeniam. But at some point in the progression of the development of the ale v message in our určitom dispensation, bode toho vývoja nášho posolstva v tej našej epoche I think we have to know what is or what isn't. myslím, že musíme vedieť, že čo to je. Those are my thoughts. One thing that I liked about what Elder Tabo just said, Jedna vec, ktorá sa mi páči na tom, čo povedal starší Tabo teraz, and I assume we all picked it up, a ja predpokladám, že všetci sme si to všimli, is that we have a message, if I were to call it an internal message, je to, že my máme posolstvo, ak by som to nazval, že interné posolstvo, that we believe the great test is equality, a my veríme, že veľká skúška je rovnosť, and that even though the world may be doing things,
Aj keď svet možno robí veci, that test is being applied to us. Tak tá skúška bola aplikovaná na nás. We are being challenged and hopefully changed. My sme boli nejak vyzvaní a dúfam, že aj zmenení. And collectively and individually, we're going through an experience that A is kolektívne aj jednotlivo remolding us, prechádzame re-engineering the way we cez think about skúsenosť, ourselves and ktorá others. nás modeluje a že vlastne meníme seba aj iných. What we have been doing, and I think what we are required to do, To, čo my robíme a to, čo si myslím, že je vyžadované, aby sme robili, is to not only go through that personal experience, je nielen ísť k tej osobnej skúsenosti, but to put that theological model, that idea, into a prophetic framework. Ale dať tento teologický model alebo ideu do nejakého prorockého rámca. Which is, as has just been explained, means you need to know events and dates. A ako to bolo práve vysvetlené, potrebujete poznať dátumy a udalosti. So these aren't just eternal issues or values. Takže toto nie sú len nejaké alebo vnútorné udalosti, alebo záležitosti, alebo That you hodnoty, can learn about or understand at any point in Earth's history. ktoré môžete pochopiť a učiť sa v hociakom bode svetových Whilst dejín. that may be true, A ak je to, kým je to možno pravda, is something happening in the world in which we live. je nutné, aby sme videli, že niečo sa deje vo svete, v ktorom žijeme. And if you don't, or if you're unable to trace Ak nie those ste events, schopní sledovať tieto udalosti, what's happening all around you čo sa won't deje have všetko the okolo required vás, impact upon you that it's supposed to have. nebude mať taký dopad, ktorý by na vás, ktorý by mal mať. Which is what we call prophecy. A to je to, čo my voláme proroctvo. I wanted us to turn to a verse. Chcem, aby sme išli do verša. This was something that Pedro sent me during the break. Toto je niečo, čo mi poslal Pedro cez prestávku. Does anybody want to volunteer to explain the verse? Or to Chcel by comment on it? niekto dobrovoľne vysvetliť ten verš alebo komentovať ho? Or do you want the verse first? Alebo chcete najprv ten verš? Oh, go on then. We'll give you the verse first. Takže najprv na ten Zachariah. verš. To Zachariáš, Chapter 10, verse 1. 10.1. It's a verse that you're familiar with. Je to verš, ktorý poznáte. I'll read it in the King James. Ask Budem ye of the čítať z kráľa Lord Jakuba. rain in the time of the latter rain. Žiadajte od Hospodina dážď v čase pozdného dažďa. I'll just stop there. That's just the first part. Who wants to have a go? Takže tu zastavím, to je prvá časť. Kto chce ísť? Maybe I'd ask this question. Which questions it's related to? Question 1 or question 2? Ku ktorej otázke je to s ktorou otázkou je to spojené? S prvou alebo druhou? Are we okay with it being question 2? Súhlasíme s tým, že je to otázka 2? Who wants to have a go at the verse? Just the first half. Takže kto chce vysvetliť ten verš, tú prvú polovicu? Jonathan. Jonathan. The time of the latter rain is
čas pozdného dažďa Your second question je tá druhá otázka. about knowing what time. O tom, že Knowing the dispensation that we're in. poznať tú epochu. You just told me when you finished that. Yeah, I think that's. Okay. Anyone else? Niekto ďalší? I would simply add the word to ask for. Ja by som chcela pridať slovo Understanding the light. prosiť o svetlo v tej epoche, v čase pozdného dažďa. Je to dôležité vedieť, že sme v neskorom daždi. Anyone else? Niekto ďalší? So, when I read this verse, Takže keď ja čítam tento verš, it seems to me that it presupposes sa mi zdá, že to pokladá, that you're in the time period when you expect the rain že sme v to čase, come. kedy očakávame príchod dažďa. So you can just imagine in an agricultural model, Takže môžete si to predstaviť v poľnohospodárskom modeli. you know when the rainy season is, A viete, kedy je to obdobie dažďa. April to August, Od apríla do augusta. and what you would do based upon that knowledge A to, čo by ste spravili na základe tohto is poznania, that you would have already have plowed the field, sown the seed long before. že by ste už porali dlho predtým to pole a zasiali semeno. So you have to have known when the latter rain was coming Takže long musíte before. vedieť, kedy prichádza it was neskorý ever dážď, there. dlho predtým, ako vôbec príde. Otherwise you would have planted the seed at the wrong time of the year. Inak by ste zasiali to semeno v nesprávny čas v roku. Does that sound reasonable? Znie to rozumne? Various things have already happened. Takže niektoré veci sa už stali. The plants already germinated and Tie sprung rastliny forth the blade. už vlastne vyrástli a vlastne vyšlo to steblo. And once that's happened, A keď sa toto stalo, if everything's gone correctly, ak it's všetko išlo April. správne, tak je apríl. And so now you know you've entered into the rainy season. Takže teraz viete, že ste vstúpili do toho obdobia dažďa. And so in this time period that you're in now, Takže teraz v tomto čase, v ktorom sa nachádzate, that you knew was coming, že ste vedeli, že and you že know that you're prichádza now in, a teraz viete, že ste v ňom, now you're required to pray for the rain that's coming in that season. teraz ste vyžadované, aby ste sa modlili za dážď, ktorý má prísť v tomto období. Is that a fair enough reading of the verse? Je to také dobré, férové čítanie toho verša? So if that's the case, Takže ak je to tak and you know what your target is, a viete, aký je váš cieľ, it's maturity of the plant, harvest, je to zrelosť tej rastliny, and you know žatva, unless you get this rain, you a don't potom get viete, že the keď end result. It's all a waste of nedostanete time. tento dážď, tak nedostanete sa k tomu záverečnému výsledku a že je to celé strata času. So you know the receiving of the rain Takže viete, že to if I can put it this way, prijatie toho salvational for the dažďa plant. je, ak by som to takto mohol povedať, spásonosné pre tú It's a life rastlinu. and death issue for that plant, whether Je it to- rains or not. Je to
otázka It's a života a life and death smrti issue to the plant pre tú whether it rastlinu, rains or does not rain. či prší alebo neprší. And you have to have a specific type of rain. A musíte mať špecifický, konkrétny typ dažďa. And it has to come at the anticipated time. A musí to prísť v nejakom čase. This is not an unfamiliar text to us. Takže toto nie je pre nás neznámy text. And it was offered to us as bolo nám to evidence ponúknuté ako to show dôkaz, that it is a salvational matter to know aby nám that dokázal, you're že in je the to Sunday law period. spásonosná záležitosť vedieť, že sme v tej období nedeľného zákona. Any questions? Nejaké otázky? So I'll leave that. We've got the verse. So I'm hoping we can all begin to consider, if we haven't already accepted, that it is salvational to know that you're in the Sunday law history. Takže dúfam, že začíname zvažovať, že je to spásonosné, ak sme to už neprijali, že sa nachádzame v tej období nedeľného zákona. So, going back to question 1, which was my original question. Vrátim sa k tej otázke 1, ktorá bola tá pôvodná otázka. We had 4 dates. I'm going to leave out January the 6th now. Máme tu 4 dátumy a teraz vynechám ten 6. január. And the question was, does it make a difference on which date you begin this dispensation? Keď začneme, alebo aký rozdiel v tom, že začneme v inom dátume, ktorý by začal túto epochu? Some people have said yes, and others have said no. Povedali, že je to rozdiel, a niektorí povedali, že nie. So, I think we all agree takže myslím si, že všetci súhlasíme, that these 4 dates are a process. Že tieto 4 dátumy sú proces. Hopefully we can all agree with that. A dúfam, že všetci súhlasíme s týmto. I think Douglas read dúfam, že Douglas some material that showed the steps. Čítal z nejakého materiálu, ktorý ukazoval tie kroky. And I believe we should all have been familiar with those steps. Ja verím, že všetci by sme mali byť oboznámení s týmito krokmi, ktoré nám on pripomenul. Remember, we've missed the story of the Democrats. Pamätajte, že sme vynechali ten príbeh demokratov. If we could put it this way, the reason we have left them out is because this is the story of the rise of Trump. Dôvod, prečo sme ich vynechali, je ten, že toto je príbeh prezidenta Trumpa. So, unless he's voted as the Republican presidential candidate in July, nothing happens. Takže ak by on nebol zvolený ako prezidentský kandidát v júli, tak nič by sa nestalo. So we could go one step back. Takže by sme mohli ísť jeden krok späť. And we could have the primaries. A mohli by sme mať tie primárky. Where there's all these Republican politicians who are all saying, I'll have a go. Kde sú všetci títo republikánsky zástupcovia, hovoria, že ja pôjdem. But no one's focused on that. Ale nikto sa na toto nesústredil. And they've said the journey really begins in July. A povedali, že tá cesta v skutočnosti začína až v júli. And they'll have a logic for that.
A majú preto logiku. And then by the time you get to January, the inauguration, a kým sa dostanete k tomu januáru, k tej inaugurácii, Trump has now become the president tak teraz môžete vidieť, že Trump sa stal prezident oficiálne. So we can see that this is a process. It goes cause and effect from one step to the next. Takže môžete vidieť, že toto je proces, ktorý je príčina a dôsledok a ide to jeden k druhému. So I can understand why people at that level would say, what difference does it make if it's July the first rozumiem, keď ľudia or hovoria, November že the second, aký je rozdiel, že či by to bolo 1. júl, alebo 5. november, alebo december, alebo január. Because what do you see that's common to all of these? Pretože to, čo vidíte, že je spoločné Before the word was election, pre všetky tieto udalosti. Predtým to bolo to slovo voľby. and now A teraz we might say by sme povedali, že je to President Trump. prezident Trump. Or the rise to power. Alebo vzostup In k very moci. simple terms. Veľmi jednoduchým pomenovaním. So we could argue that Že mohli as by sme July is the argumentovať, first step, that must že be the júl one that we should target. je ten prvý krok a tak to by bol ten dátum, ktorý by sme mali si dať ako cieľ. And someone else might say, A niekto ďalší by mohol povedať, that's fair enough. I agree that's the beginning of the journey. dobre, tak ja súhlasím, že to je začiatok tej cesty, But he's not wielding any power until number 4. ale on nedostáva žiadnu moc až po číslo 4. Po ten január. And that's what we should be marking. A to je to, čo by sme mali That značiť. now he's in the seat and he's in control. That should be the beginning of this Sunday law story. Teraz má tú kontrolu a to je začiatok toho príbehu nedeľného zákona. And then someone will say, how do I A know potom if it's niekto the by beginning povedal, of the rise or the completion of the rise? ako viem, že je to začiatok to vzostupu alebo dokončenie toho vzostupu. Because it doesn't seem to make much difference. Pretože to vyzerá, že nie je v tom We might veľký call it rozdiel. just a moot point. A ja by som to nazval len nejakým, neviem, nedôležitým bodom. Moot, M-O-O-T. What's moot? It's not going to see you. Yeah, unimportant, irrelevant. Irrelevantným, nedôležitým. So, then let's all be friends and say, let's just bookend it. A potom by niekto povedal, že to je nejaké, neviem, ukončené. So, we make the house bigger. Takže urobili sme ten dom väčší. So, more people are welcome now. A viac ľudí je teraz vítaných. Whatever date you want to pick, you can Akýkoľvek join. dátum And si we're all okay. môžete vybrať, môžete sa pridať a všetci sme v poriadku. So, I think when people say number 1, Takže myslím, že this keď way ľudia of povedia the číslo Sunday 1, law isn't salvational, tento milník nedeľného zákona nie je spásonosný. this is my guess. Toto je The reason you think Well, it's not that- important dôvod, prečo si myslím, že to nie je is dôležité, because on the surface it just seems like these are steps of the same story. pretože na povrchu to vyzerá, že je to
nejaký krok rovnakého príbehu vzostupu Trumpa a vzostupu republikánskej strany. If we want to get prophetic, ak by ste chceli ísť prorocky, the rise of the seventh kingdom. Je to vzostup 7. kráľovstva. So at that level, takže na tejto úrovni maybe we could all agree, možno by sme všetci mohli súhlasiť, that perhaps we can have some latitude, že možno by sme mohli mať nejakú slobodu to pick any one of these four, vybrať si ktorýkoľvek z týchto štyroch, or all of these four, alebo všetky z týchto štyroch, and just say this is the beginning. A povedať, že toto je začiatok. Curtis is focusing on the beginning. A Curtis sa sústreďuje na začiatok. And Eleanor is focusing on the end. A Elena sa sústreďuje na koniec. Ale všetci hovoria to isté. The rise of this kingdom. Vzostup tohto kráľovstva. Someone took us to Revelation 13. Niekto nás vezme do Zjavenia 13. Vzostup draka. So at that level, takže na tejto úrovni can't be salvational. To nemôže byť spásonosné. What if there's a different narrative? A čo ak je tam iný narratív? What if you realize čo ak that rozpoznáte, each of these different dates, že v každý tento jednotlivý dátum have a hidden surprise? Má také skryté prekvapenie. I don't want to call it a trap. A nechcem to nazvať pasca. But it's not as simple as ale nie je to také jednoduché this new kingdom, the rise ako of vzostup tohto nového kráľovstva alebo vzostup Trumpa. And then if that's the case, that there's more to these dates than just this surface understanding. A potom, ak je to tak, že je tam viac k týmto dátumom len ako nejaké povrchné porozumenie, then what you're required to do, potom čo je vyžadované od vás, is take inspired models. Je to, aby ste zobrali tieto inšpirované modely, alebo tieto modely z tej inšpirácie, ak by sme to mohli takto povedať. That's the Bible and Ellen White. To je Biblia a Ellen Whiteová. Only. Iba. You take those models a vezmete tieto modely and then you see what these four speakers are saying. A budete vidieť, čo títo štyria rečníci hovoria. Beside the surface understanding. Popri tom povrchnom porozumení. If all they were teaching was this is the rise of this kingdom of President Trump, this dragon power that's coming, it wouldn't matter which state you go for. Ak by bolo to, čo oni učili, že to je vzostup toho kráľovstva, tak nezáležalo by, že ktorý dátum by ste si vybrali. Sorry, was that too long? So, no. Yeah, so if all they were saying, ak to všetko, čo hovorili, the rise of Trump, bolo to povstanie Trumpa, the rise of the kingdom, povstanie toho kráľovstva, of the dragon, alebo draka, and all they're picking is, a všetko to, čo oni vyberajú, je specific events in that je nejaký konkrétna udalosť v tom zostupe. Because they've got some bias or pretože some oni majú perspective. nejaké perspektívy alebo zaujatosti. It wouldn't make any difference, would it? Tak nebol by v tom žiadny rozdiel. What if there's more to the story than ale that? čo ak je tam v tom príbehu niečo viac? That
if you look under the surface, že keď sa pozriete popod ten povrch and are able to understand, able to discern, a schopný porozumieť alebo rozlíšiť, why one is focusing on one date and another is focusing on another date, sústreďuje na jeden dátum a druhý sa sústreďuje na iný dátum. and the reason they're focusing on these different dates A dôvod, prečo sa oni sústreďujú na tieto rôzne dátumy, is because they have a different model than the other teacher. Je pretože oni majú iný model ako ten druhý učiteľ. Then you know, Potom viete, you do know, that Potom they're viete, teaching very different things. že oni učia veľmi odlišné veci. So what appears to be something similar Takže to, čo vyzerá byť niečo podobné, ends up becoming something quite different. nakoniec sa stane dosť rozdielne. So you don't have four speakers discussing a common idea. Takže nemáte to tak, že štyria učitelia hovoria alebo rečníci hovoria o podobnej myšlienke. You have four speakers Ale who are máte speaking štyroch about rečníkov, things that are quite different. ktorí hovoria o veciach, ktoré sú dosť alebo v zásade iné. And if they're speaking of things that are quite different, A ak hovoria o veciach, ktoré sú dosť iné, then you have to determine if those differences are important or not. potom musíte rozlíšiť, že či tie rozdielnosti sú dôležité alebo nie. So I'll ask you, but ask yourself this question. Takže sa vás pýtam, ale spýtajte sa sami seba túto Do you otázku. think these speakers, Myslíte si, že títo učitelia, when they look at what they believe and what keď sa the pozrú na to, other čomu veria four believe, a to, čomu veria tí ďalší štyria, that the difference is important to them? že ten rozdiel je dôležitý pre nich? Do you think it's important to them Myslíte si, že je to dôležité pre nich? what they're teaching in comparison to the others? To, čo oni učia v porovnaní s tými ďalšími. Everybody agree? Súhlasíte? Because if it wasn't important, they could just back down Pretože ak by to nebolo dôležité, tak potom by len proste and just say, sa dali do "Yeah, it's not úzadia. that important." Povedali by, áno, nie je to až také dôležité. I think the fact that Myslím, že They're tá not doing skutočnosť, že oni to nerobia, is indicative that they believe that their Indikuje, version of this story že is veria, the že, right version. že tá ich verzia toho príbehu je tá práva, je tá správna. Alebo práva. Which to me indicates that they're saying A the other mne ones to have a wrong indikuje, version. že oni hovoria, že tí ďalší majú tú nesprávnu verziu. And if that's the case, A ak je to tak, we don't have a common story. tak my nemáme ten spoločný We príbeh. have four models that Máme štyri lay out modely, the beginning of the Sunday law. ktoré dávajú ten začiatok nedeľného zákona. So if we go back to what was drawn here, Takže ak sa vrátime naspäť k tomu, čo bolo tuto nakreslené, this time at the end here would be the Sunday law. tento čas konca tu by bol nedeľný zákon. And if we say that there's some kind of A ak povieme, že je tam unsealing nejaký druh an explanation odpečatenia of what's going on, alebo vysvetlenia toho, čo sa deje, you're going to be taken through an experience. tak budete vzatí cez nejakú skúsenosť. And this journey that you'll go through A from time of táto the end cesta, to increased knowledge, cez ktorú formalization, pôjdete etc., od času konca, cez zvýšené poznanie a formalizáciu a tak ďalej, each step is built upon the previous one. tak každý ten krok musí byť vybudovaný na tom predošlom. And therefore,
depending on how you start your journey, a preto v závislosti od toho, ako začnete tú cestu, rozhodne to, kde alebo ako skončíte tú cestu. So if you start your journey in a different place, takže ak začnete tú cestu na inom mieste, you're pretty sure that it will end in a different place. Tak môžete si byť istí, že skončíte na inom mieste. I think most of them realize that. A myslím, že väčšina z nich si to uvedomili. I think many of us don't. A myslím, že mnohí z nás nie. And that's why people are unsure of whether these issues sú ľudia are neistí, so important. že či sú tieto veci dôležité. Just want to mention something. A chcem len niečo spomenúť. If we agree on this graphic, Ak this line that's at the top, súhlasíme s touto grafikou, s tou líniou na vrchu, it all seems so nice, neat and easy. všetko to vyzerá veľmi pekne, čisto, úhľadne a jednoducho. But it's not that straightforward. Ale nie je to také priame. And part of the difference between how these speakers view their message, understand what these truths are teaching them. Ale časťou z toho, že ako rozumejú, že čo učí toto posolstvo, tí učitelia. Let me see if I can find a Spirit Prophecy quote. Skúsim nájsť ten citát ducha prorockého. Give me a second, if I can't find it, then I'll paraphrase. Okay, let me see if I can find a better reference for it. Give me a second. Testimonies to the Church, Volume 5. Svedectvo cirkvi, 5. zväzok. Page 216. Strana 216. What are you doing, members, Čo in robíte, the great členovia, work of preparation? vo veľkej práci prípravy? Okay, so if it's preparation, Dobre, takže ak je to príprava, and Ellen White is writing this a Ellen Whiteová toto píše in real time, v skutočnom čase, and you may or may not know when a môžete alebo Testimonies to the Church nemusíte Volume 5 was vedieť, written, kedy boli napísané toto svedectvo pre cirkev. it was written in the 1880s. Bolo to napísané v 1880 rokoch. Well, I think the first half of that decade. A myslím, že to bola prvá polovica tej dekády. So it's before 1888. Takže bolo to, povedzme, že pred rokom 1888. Or at least it's in that Myslím. decade for sure. Ale There is no určite Sunday to bolo law v tej that's happened. dekáde a nie je tam nedeľný zákon, ktorý sa deje. So are we okay with that? There's no Sunday law. Súhlasíme s týmto, že nie je tam nedeľný zákon. Anybody disagree? Je niekto, kto nesúhlasí? So she says we're in Takže ona hovorí, the time že period of sme preparation. v čase prípravy, So the preparation period is before the Sunday takže law. príprava je pred nedeľným zákonom, to obdobie prípravy. Maybe you could work that out just through Možno by ste to logic. mohli nejako logicky
pochopiť. What are you doing in the great work of preparation? Čo robíte v tejto veľkej práci prípravy? The preparing to do a work. A vy ste sa pripravili robiť prácu. I mean, as a Adventist, you know what the work you're supposed to be doing. Ako adventista viete, akú prácu by ste mali robiť. Because after the close of probation, you don't do any work. Is that right? V závere milosti už nebudete robiť žiadnu prácu. Je to tak? So there are 3 dispensations. Takže sú tu tieto 3 epochy. Preparation, the one Príprava, that we're in. Tá, kde sa nachádzame. And then there's the close of probation. A potom je tam záver milosti. And I'm saying there's no work here. A ja hovorím, že tam tu nie je práca. And I'm saying there's no work here. A ja hovorím, že nie je práca ani tu. There's no work at the close of probation because the work is finished. Nie je práca pri závere milosti, pretože tá práca je hotová. So we'll put end. Takže tam dáme koniec. And there's no work at the A nie je beginning práca because ani na we're preparing. začiatku, pretože sa pripravujeme. So that would be the start. Takže to by bol začiatok. And I'm suggesting A ja that's navrhujem, the Sunday law and close of probation. že to je nedeľný zákon a záver milosti. What are you doing in the great work of Čo robíte preparation? v tej veľkej práci prípravy? Those who are uniting with the world Tí, are ktorí sa receiving spájajú the so worldly svetom, mold. tak prijímajú And ten preparing for tvar the mark toho of the sveta beast. a pripravujú sa pre znamenie šelmy. And then she speaks of another group. Potom ona hovorí o ďalšej I'm skupine just going to call them good. a ja ich nazvem dobrý. So there are 2 groups. Takže sú tu 2 skupiny And the ones who aren't doing well, a tá jedna, ktorá nerobí dobre, what their behavior is in the preparation time to, aké je jej správanie v tom čase prípravy. it says they're getting ready Hovorí sa tu, že sa pripravujú, or preparing. It actually uses the word preparing ale vlastne sa tam používa to slovo pripravujú sa, to get the mark of the beast. aby dostali znamenie šelmy. All good with that? Súhlasíme s týmto? And we all know A my všetci vieme, that this dispensation že táto epocha is when you get the mark of the beast. je, že keď dostanete znamenie šelmy. Anyone got any questions? Or Má niekto nejaké they disagree? otázky? Or they want to Alebo comment? niekto nesúhlasí? Alebo má nejaký komentár? Debbie? Debbie? Just to clarify, did I Aby hear som you correctly? You said you objasnila, či call som them good? dobre počula, že oni sú dobrí. There's a second sentence after it says Tam- mark of the beast. Druhá veta, potom ako sa hovorí znamenie šelmy. I didn't read the sentence. Ja som nečítal tú vetu. I said there's another group Ja som povedal, že je ďalšia skupina and I'll just call them good. a ja ich nazvem dobrý. That clarifies. Áno, to je jasné. Those who are distrustful of self, who are humbling themselves. Tí, ktorí sa pokorujú sami seba, So group 1 is ready to get the mark of the beast, takže skupina 1 sa pripravuje dostať znamenie šelmy and the other one a tá are druhá ready for what? je pripravená na čo? I'm going to say to give the loud cry. Ja poviem, že dať hlasné volanie. It doesn't say that in the passage. To sa nehovorí v tej pasáži. Oh, let me not do that. Ale Ready ja to takto nespravím. I don't think someone just said it.
the seal Neviem, či of to God. niekto takto povedal, ale že dostanú, Then we'll že keep sa them the pripravujú na Božiu pečať. Mark of the beast, mark of God. Takže znamenie šelmy, znamenie Boha. So, if we're okay with that, Takže ak s týmto súhlasíme, when are you being tested? kedy ste skúšaní? I'll do, let me do this. I'm going to call this 1, 2, Ja toto nazvem 1, 3. 2 a 3. My question is, Moja otázka je, when are you, kedy ste vy, and the you are these SDAs. a vy znamená títo adventisti 7. She dňa. says, what are you doing? A ona hovorí, čo robíte vy? I'm saying she's speaking to Seventh-day Adventists. A ja hovorím, že ona hovorí k adventistom 7. dňa. Today we would call them what? A dnes by sme ich nazvali čo? Alebo ako? Today we would call them, Dnes by sme ich nazvali we'll go with priests. Kňazi. Well, the 144,000. Alebo 144 000. Súhlasíte s týmto? So the question is, when Takže are otázka you je, kedy ste vy, being tested? kedy ste skúšaní? 1, 2 or 3? 1, 2 alebo 3? Jonathan, is that your answer? Jonathan says number 1. Jonathan Gloria? hovorí číslo 1, Number 2. Gloria číslo 2, Debbie, number Debbie 1. číslo 1, Number 1. ďalšie So- číslo 1. Number 1. Okay. We don't have to guess Takže nemusíme hádať, because the passage tells you. pretože tá pasáž nám to hovorí. I think. Myslím, Today, dnes, what are you doing? čo robíte? There's things that are happening Sú all veci, around ktoré sa you, dejú okolo vás and some of you are making bad choices, and a some of you are niektorí z vás making robia good zlé choices. rozhodnutia a niektorí z vás robia dobré rozhodnutia. Based upon your current behavior, Na základe vášho súčasného správania you will receive your reward. Dostanete svoju odmenu. So, Takže when do you receive your reward? Number 1, number 2, kedy dostanete number 3. vašu odmenu? Číslo 1, 2 alebo 3? Gloria? Gloria? Number 3. Jonathan, number Číslo 2. 3, Anyone else? Jonathan číslo 2. Niekto Put your hand ďalší? up if it's number 2. Dajte hore ruku, ak je to číslo 2. Okay? So all the people that said number 1 before, they're all saying number 2 now. Takže všetci, ktorí povedali predtým Mostly. číslo 1, hovoria teraz číslo 2? Alebo And väčšina? people who said number 2, A tí, čo povedali now saying number na 3. prvú otázku číslo 2, tak teraz hovoria, že je to číslo 3. Well, you've changed. 1 or 2? 1. 1 alebo 2. You receive your Jedna. reward at number 1. Takže dostaneš svoju odmenu pri čísle 1. According to your reading of the quote. Podľa toho čítania, toho Okay, citátu. so do we all agree that the mark of the beast is Takže given in the Sunday súhlasíme- Lord dispensation? Všetci, že to znamenie šelmy je dané v období nedelného zákona? So nobody disagrees with that? Takže nikto s týmto nesúhlasí? Put your hand up if you disagree. Dajte hore ruku, ak niekto nesúhlasí, ak nesúhlasíte. If you disagree, Jonathan, say. Just from reading the quote, I might be interpreting it wrong, but it looks like it says, Možno to zle interpretujem, ale vyzerá to, že sa tam hovorí, že v čase prípravy. Show me, just read the little bit that it says you received the mark of the beast outside of dispensation number 2. Prečítaj mi, že kde sa tam hovorí, že dostaneš znamenie šelmy
mimo toho čísla 2. In the first part, it says, V prvej she's časti asking, what are you doing sa in pýta, že čo great robíte work of preparation? vo veľkej práci prípravy. Do you agree that's number 1? Súhlasíš, že to je číslo 1? Yes, but there's Áno. more to number 1. Ale je tam ešte viac k tomu číslu 1? There's more to number 1. The next part says those who Ďalšia are časť hovorí, že communing with tí, the world. ktorí sa When? spájajú so svetom, kedy? In number 1? Číslo 1? If I'm reading it wrong, Ak to it čítam zle, sounds like number 1. Okay. znie mi to, že je to číslo 1. So she's using present tense. So those who are united Takže ona používa are prítomný čas. the worldly mold. Tí, ktorí sa spájajú so svetom, dostávajú tú formu sveta. Good. So, the mark of the beast is in the Sunday law history, Takže to znamenie šelmy je v histórii nedelného zákona. and no one's got it in number 1. A nikto to nedostáva v čísle 1. Your behavior in number 1 Vaše správanie v čísle 1 determines what reward you get in number 2. alebo ukazuje, že akú odmenu You know it's dostaneme number v čísle 2. 2. Vieme, že je to číslo 2, Because she tells you what the reward is, pretože vám povie, že aká je tá odmena. the mark of the beast. Znamenie You šelmy. can go elsewhere to know that the mark of the beast is in that dispensation. A môžeme ísť inde, aby sme vedeli, že znamenie šelmy je v tejto dispenzácii. 2 rewards, Dve the mark of odmeny, the beast or the mark of God. znamenie šelmy alebo znamenie Boha. So, if the reward is given in number 2, Takže ak je tá odmena daná v čísle 2, when you're being tested, kedy to bolo to know skúšané, that you're going to get the reward. aby sme vedeli, že Number ako one. dostaneme odmenu. So we can Číslo all 1. hopefully see it's number 1. Takže všetci dúfam, že vidíme, že je to číslo 1. So, Takže for the priests, pre kňazov testing for the Sunday law skúška happens pre before the Sunday nedeľný law. zákon sa stala pred nedeľným zákonom. So, in the words, let's see. In the model that we were given earlier, Takže v tom modeli, ktorý sme dali predtým, what was this waymark here? aký bol tento milník tu? Shut door, Zavreté dvere, unsealing, odpečatenie, formalization, formalizácia and increase of knowledge. a zvýšenie poznania. So there's an unsealing, increase of knowledge, formalization, Takže je tam odpečatenie, zvýšené poznanie, test. formalizácia, And then there's a shut door. skúška a potom sú tam zatvorené dvere. Now, when you move to the model above, you don't call it a shut door. You'd give it a different name. Takže keď sa posuniete k tomu modelu nad tým, nebudete to nazývať zavreté dvere, ale budete to nazývať inak. Issues that surround the Sunday law Ale tie problémy, ktoré sú okolo nedeľného zákona, we'll call it the reward. budeme to nazývať odmena. Success or failure happens beforehand. Ten úspech alebo zlyhanie sa deje predtým. Then if we all agree with that? Neviem, či s týmto súhlasíme všetci. So, when we talk about Takže keď this hovoríme o tomto obraze, you have to be careful musíme byť opatrní. because we can do the same here Pretože môžeme urobiť to isté tu and
we have to consider musíme when zvážiť, is this testing happening? Kedy sa deje toto skúšanie? About your interaction with the Sunday law. O tom vašom o tej vašej interakcii s nedeľným zákonom. The mark of the beast, prijímate znamenie šelmy alebo Božiu pečať. Now remember, we have to translate these very simplistic models into real life. Že musíme preložiť tento veľmi jednoduchý model do reálneho života. Now, all of us know that real life is a bit more complicated than these. A všetci vieme, že skutočný život je oveľa komplikovanejší, ako naznačuje tento jednoduchý model. But without these simplified models, ale bez týchto zjednodušených modelov an ability to know the experience that we should be having, in fact, the experience that we are having. Nemyslím, že by sme mali schopnosť rozumieť tým skúsenostiam, ktoré by sme mali mať. I try to avoid promoting or is it depromoting? Snažím sa vyhnúť speakers. Tomu propagovaniu tých rečníkov. But the issue that we've just spoken about now is ale ten problém, o ktorom sme hovorili teraz, there's a disagreement on. Je ten nesúhlas, že majú at least a lack of emphasis. Alebo nejaký nedostatok dôrazu. So, I just want to put that was a kind of a side point. Takže to bol nejaký taký vedľajší bod. It's obviously connected to what we're speaking about, so it's. A je to spojené s tým, o čom hovoríme, takže nehovorím to len tak náhodou. Revelation 17. Zjavenie 17. We have a beast. Máme šelmu a ženu. So at the last camp meeting. Takže na poslednom camp meetingu. What I said. To, čo som povedal. If I didn't say explicitly, I said it in general terms. Ak som to nepovedal konkrétne, povedal som to vo všeobecných termínoch. That I wasn't going to answer the following question. Že ja som nezodpovedal nasledovnú otázku. Why have all you 5 people prečo ste všetci vy piati Sunday law pripojili nedeľný zákon the 2024 election? K voľbám 2024? It's for you to explain that. Je to na vás, aby ste to vysvetlili. But if that's what you're all doing, ale ak je to to, čo všetci robíte, I think everybody myslím, že now všetci can see. Teraz môžete vidieť. Which is what I think the point Maka was making, that you can just see what's happening. To je to, čo ako pointu robila Maka, že môžete vidieť, čo sa deje. Môžeme všetci vidieť. We've got President Trump. Že máme tu prezidenta Trumpa. A hovoríme, že je to 7. kráľovstvo. And we said the dragon. A povedali sme drak. And I'm going to put Revelation 13 a ja poviem, there. Dám tu zjavenie 13, keď hovoríme o drakovi. So the question that was posed. Takže tá otázka, ktorá bola daná na Slovensku, was when we get to Revelation 17 and we have this beast
and woman, je, že keď sa dostaneme k 17. kapitole a máme tu túto ženu a šelmu, what are they? čo sú oni? How do we understand what they mean? Ako my pochopíme, že čo znamenajú? And before we get to A predtým, ako sa making dostaneme any application of them, k tomu robeniu nejakej aplikácii, because each of those 5 speakers, I would contend, have to have made an application. pretože každý z tých 5 rečníkov, ja by som povedal, že musia urobiť aplikáciu, Whether they've stated that explicitly or či už to implicitly. povedia explicitne alebo implicitne. So we began an exploration to try to understand what these 2 symbols meant. Takže my sa snažíme pochopiť, že čo tieto symboly znamenajú. And this is as far as we got. A toto je to, kde sme sa naposledy dostali. That this, I think we used different words. Že toto, použili I'm sme just gonna iné say slovo, entity. toto je entita, And today I'm going to say it's an entity that has ideas. entita, ktorá má myšlienky Or alebo we might say názory, an idea. alebo názor. We've Nejaký used the word konkrétny. ideology. We could use Použili the sme term slovo worldview. ideológia, mohli by sme použiť slovo svetonázor. So we haven't made an application of that. Takže neurobili sme aplikáciu toho, Before you were to make an application, we'd want to ale try to predtým, understand ako what the beast is. urobíte tú aplikáciu, chceme rozumieť, čo znamená tá šelma. Together, as we move through studies, A spolu, ako sme sa posúvali v tých štúdiách, that's what we need to come to an understanding of. to je to, o čom musíme prísť ako k porozumeniu. And I want to recommend or suggest A ja chcem that navrhnúť alebo each of odporučiť, you individually or even in že your každý fellowships, z vás begin to jednotlivo try alebo to spoločne unpack what that beast is. snažte odhaliť, že čo je tá šelma. I suspect A ja navrhujem, once you get a model for each one that že keď seems získate to model, work, that seems to have integrity, ktorý vyzerá, že má integritu alebo vyzerá, že funguje, you'll be able to take them back to those 5 speakers budete schopní ich zobrať naspäť k tým 5 naspäť k tým rečníkom and ask them to ten model explain how this model works in their application. a skúste sa opýtať ich, že ako tento model funguje v ich aplikácii. You can either do that literally to ask them, or you can do it Môžete- by investigating their study and doing it for yourself. Môžete to robiť tak, že doslovne sa ich opýtate, alebo môžete to robiť tak, že budete to sami skúmať. When you've done that, A keď to urobíte, or the process of doing that, alebo v tom procese, keď to budete robiť, I suspect ja will navrhujem, show you že, alebo myslím, že vám whose to message ukáže, is correct and že whose message is incorrect. koho posolstvo je správne a koho posolstvo je nesprávne. Let's pray. Pomodlíme sa. Holy God, we thank you Svätý Bože, my ti ďakujeme, that we have come to a place in our experience že sme prišli do bodu na miesto v that našej we have skúsenosti, the privilege že máme to to privilégium exercise our human rights, vlastne to vlastne decide žiť tie ľudské and práva determine our destiny for ourselves. a rozhodnúť a vlastne rozhodnúť sa, aký je We're free to ten náš agree or osud disagree a že máme slobodu súhlasiť alebo anyone nesúhlasiť about s anything. kýmkoľvek a o čomkoľvek.
We know that this freedom comes with a price. A my vieme, že táto sloboda prichádza s cenou. I'm thankful Ja ti ďakujem, that we have that freedom že my máme túto slobodu despite any risks that might come with it. napriek všetkým rizikám, ktoré s tým prichádzajú. Surely this is what you want for your people. A určite toto je to, čo ty chceš pre svoj ľud. For them to come to a place in their Aby experience prišli do bodu v ich skúsenosti, where they don't feel forced to accept something that they don't agree with. keď sa necítia byť nútení prijať niečo, s čím nesúhlasia. In Jesus' name. Ježišovom mene. Amen.